príjemný dobrý deň, tak opäť máme podcast 24 televízie JOJ. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ. A oproti mne dnes sedí môj host, môj kolega Joško Kačmari z Košic. Ahoj. Ahoj, Rastislav, ďakujem za pozvanie do tohto nášho nádherného štúdia. Som rád, že sa ti tu páči. Ako sa cítiš? Povedz. Pohodlne. Pokojne. Pohodlne. A dobre. To je dobré, lebo budem mať dobrú tému, tak sa musí cítiť dobre. Témou dnešného podcastu je projekt Darované Vianoce. Obdobie Vianoca blíži. Vonku máme krásne jesené počasie, už tá atmosféra prichádza a je to projekt, ktorý, ktorým si ty autorom. Uh -huh. uh... Darované Vianoce je to taký výnimočný projekt, je to projekt v podstate taký rodiny televízie JOJ a nás redaktorov, ktorí sa na tom podielame vlastnými silami, dávame do toho vlastný čas a tá jeseň pre nás znamená, že v podstate a v zásade nie sme doma, ale pomáhame tým, ktorí to potrebujú. Čiže už sú nájdené rodiny, ktoré čakajú na takúto pomoc, povieme si o tej pomoci a ešte stále hľadáš alebo hľadáme rodiny, ktorým by sme mohli tieto Vianoce darovať, urobiť ich krásnymi, mm -hmm. so všetkým, čo k tomu patrí. Práve, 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 že tieto Vianoce, v tomto čase ešte rodiny vybrané nemáme, my ich ešte len budeme vyberať a toto je aj spôsob, kedy by som chcel upozorniť alebo dať do povedomia našu mailovú adresu darovanévianocezaminatrihoj.sk, na ktorú môžu naši diváci písať podnety a my sa špecializujeme na príbehy detí. My radi robíme radosť na Vianoce deťom. A práve na takéto rodiny sa sústredujeme. Kde im môžeme pomôcť? Môžeme ich obdarovať tým, čo im chýba. Môžeme ich obdarovať zážitkom, alebo jednoducho robíme aj také veci, že, že naši priatelia, kamaráti sa pripájajú rovnako nezýštne. Ale k tomu narku... sa vrátime, nepredbiehajme ešte. Lebo najprv by som chcel od teba počuť, ako vlastne vznikla u teba tá myšlienka darovaných Vianoc, že chceš pomôcť, chceš, aby sme pomáhali ľuďom, deťom, aby mali tie Vianoce naozaj také, aké sú, lebo tým deťom niečo chýba, tým rodinám chýba niekedy aj posledné euro, aby mohli urobiť aspoň aký taký okamih tých Vianoc u do seba doma. Takže ako si k tomuto prišiel? Ako ťa to napadlo? No bola to absolútna zhoda náhod, ale ako mi to napadlo a prečo vlastne s radosťou pomáham a robím ma to takým pokojným a šťastným v čase Vianoc, tak to je to, že častokrát, keď idem do obchodu, a možno sa to stalo aj tebe, pri pokladni vidíš pred sebou mamičku, ktorá prerátava nákup a vyťahuje drobné mince z peňaženky a... a a jednoducho nevie, nie je schopná zaplatiť niektoré súroviny. To, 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 to ma úplne dojíma, to mám zimové po sebe, pretože sú to také okamihy a častokrát som prispel, pani, pokojne si to dovolte, pretože už som videl, ako odoberať dva rožky z toho nákupného košíka, aby mohla deťom niečo kúpiť a to sú A títo ľudia si zaslúžia pomoc A to ma uh, hlavne hnevá, že politici sa hádajú a nevidia takéto, Okamihy. Reál, ne, ne, nevedia o tom, čo sa v reálnom živote deje, pretože my chodíme do tých pokladní, do tých obchodov a vidíme, čo sa deje. Neviem, ako je to síce v Bratislave, ale na východe sa špeciálne stretávam s takýmito situáciami a nie je to na báze raz za mesiac, ale je to, je to naozaj dvakrát za týždeň tam, kde bývam a prepáč, stratil som sa v tej myšlienke. Iba, že prečo ti napadol vlastne tento projekt, vlastne si začal hovoriť o tom, to sú také podnety, mm -hmm. ktoré ty re registruješ, aj my ich registrujeme, že naozaj v obchodoch je to markantné, keď deti s, matka, s mamičkami alebo rodiny ne. prichádzajú a musia O každý to je Je nie je to otázka dnešných dní. To je rôzne. A, a pra, práve preto ma to robí šťastným, pretože som, som, sa k tomu mohol dostať. Bola to absolútna náhoda. Televízia jej robila projekt, kde dražila jednu drevenú sochu. Vydražil to jeden pán z Košic, pán podnikateľ, s ktorým sme sa vtedy prvýkrát stretli. On samozrejme chce zostať v anonimite až do dnes. Už mi my... Prezerať otázku, <laughs> na ďalšiu otázku, že či stále chceš ostať v tom, že je to anonymný darca. Je to anonymný darca. Takže ten pán ten vydražil tú sochu. Vydražil áno, to bol sochu. ten socha toho dreveného aniela? Áno, áno, áno drevený, drevený dobre, aniel, áno, tám, áno, áno, áno. To robili nejakí študenti, že? Pre to to robili študenti z Vranovskej stolárskej školy, keď sa dobre uh -huh. pamätám, uh -huh. spolu s Rezbárom Milánom Krajniakom. To bola socha aniela. Uh -huh. Áno, vysoká asi 3 metra, alebo tak 2,5 metra, že? Mm, 2,5 metra. Uh -huh. On to vydražil priamo v našom vysielaní vtedy v, v televízii Joj. A my sme mu ju viezli, tú sochu, mali mm. sme tu česť mu ju odovzdať. Asi o dva týždne on za nami prišiel s myšlienkou, že by chcel pomáhať a konkrétne nejakým rodinám, pretože dlhodobo pomáha, mm. dlhodobo pomáhal aj v minulosti, a, ale chcel tú, tú pomoc adresovať nejak konkrétne nejakým rodinám. Like systematicky, aj. áno. No a zhodli sme sa na tom, že by to bolo vhodné urobiť a darovať, robiť darované Vianoce. Nie, nie kade, koho, a nechcem povedať, lebo veľa ľudí potrebuje jasný, pomoc. Áno, áno. Samozrejme, nie sú to len deti, ale mh, aby to bolo smerované na deti, pretože čas Vianoc, keď si pamätáš, keď si, ako si pamätám ja, tak to bolo o tom, že sme sa na to tešili, s rodičmi sme sa na to pripravovali a tešili sme sa, že si po večeri po nájdeme nejaké darčeky. Ale žiaľ sú rodiny, kde ani vianočný stromček nemajú. A práve preto, že sme sa zhodli na tom, že poďme tu pomoc a tú radosť, doslova radosť, nasmerovať e, e, deťom. A v podstate v zásade aj tým rodinám, pretože my už keď robíme tú radosť deťom, tak, tak to robíme celej tej rodinke. A tak vlastne sú to Vianoce a tie a... sa týkajú všetkých nielen malých detí, ale aj dospelých. a Aj dospelí sa na to tešia. Tá situácia ekonomická žiaľ, žiaľ naozaj dokáže dokáže, nebavme sa o tom, že to je o materiálnych státkoch, nie je to, je to o tom okamihu, samozrejme, že si pripomíname Vianoce z dôvodov iných, ako len to, že dostaneme darček, ale, ale robíš tým deťom tie prekvapenia, to je dôležité, kde to nie je možné. E, takže tam ste sa zhodli na tom, že teda máš teraz momentálne e, toho donora, alebo toho človeka, ktorý chce pomáhať to, a chce ostať v tej anonimite. E, f... je, to, je to jeden košický podnikateľ, ktorý je pre mňa srdcom veľmi veľký človek, ktorého si mimoriadne vážim a, a naozaj myslí to úprimne. Sú to jeho vlastné zarobené peniaze a stále každý rok venuje, venuje balík a myšlienkou tých darovaných Vianoc nie je len to, aby, aby prispel len on. Ale začalo to naberať taký efekt, že sa pridávajú aj ďalší. E, sú to podnikatelia, a sú to obyčajní ľudia. My dostávame v priebehu tých darovaných Vianoc množstvo mailov, mm -hmm. kde, kde, chc kde, chc kde chcú desiatky ľudí pomôcť finančne. A napríklad, keď my odvysielame nejaký príbeh, v darovaných, teda v televízii, joj, darované Vianoce, odvysielame príbeh rodinka a o týždeň na to nám zavolajú s obrovským poďakovaním že viete čo, prišiel k nám nejaký újo a nechal nám peňažky, aby sme si mali za čo kúpiť jesť, alebo nám zaplatil nájom a tak ďalej. A tak ďalej. Takže vlastne tie problémy dostávajú tú právu, tu tvár konkrétnych rodín. Mm -hmm. Čiže je to, je to už viditeľné, čiže už to nie je anonimné, že niekto má problémy, na Slovensku máme problémy, rodiny majú problémy, teraz už sú to konkrétne adresní ľudia a vedia potom aj takíto ľudia, ktorí chcú pomôcť, napríklad ako ty v potravinách, keď chceš, alebo keď zaplatíš niekomu, alebo pomôžeš k lepšiemu nákupu. Tak ale nerobím o tom reportáže samozrejme, ale, ale aj tí ďalší ľudia, ktorí sa pridávajú postupne k tým darovaným Vianociam, ktorí pomáhajú tým rodinám a povedzme priamo finančne, alebo im zaplatia nájom tak im sa páči tá myšlienka zostať v anonimite. Takže nie, nie je podmienka byť na obraze? Nie, tak... nie je podmienka byť na obraze, že ten dotyčný darca musí byť na obraze a oni to naozaj si osvojili tú myšlienku, že aj ten hlavný košický darca je anonimný, tak mm -hmm. všetci na úkol, vo väčšine prípadov chcú zostať v anonimite a to je také mne osobne sympatické. Uh pridali sa k tebe nielen ľudia, ktorí chcú pomáhať, ale aj ľudia, ktorí dokážu tvoriť tuto, tento projekt. To znamená, že aj kolegovia, reportéri, ako sa s tým stret, ako sa stretol si, pardon, ako sa stretol, alebo aká bola reakcia, keď si povedal, že hľadajte rodiny aj vy v regiónoch, je to celoplošné, celoslovenské. Redaktori, urobte si o tom prípadne príbeh, keď budú chcieť tí obdarovaní. Tak ako, aká bola reakcia redaktorov? No, v každom prípade presne tak, ako si povedal, v rámci regiónov celého Slovenska. Aj keď je ten darca z Košíc, tak neznamená to, že obdarúvame len, alebo robíme tie Vianoce úsmevnejšie nielen deťom z Košíc a Košického kraja, ale naozaj z celého Slovenska. A reakcia bola úplne skvelá zo strany mojich kolegov. Každý chcel pomáhať. Zrazu sme zistili, že kde všade máme, máme chudobné rodiny a ako sú chudobné rodiny a dokázali sme naozaj veľké veci spolu v rámci tohto projektu. Keď tie príbehy aj pozerám a vďaka tomu aj ja môžem nájsť nejaké rodiny, ktoré... Nakoniec aj ty si toho súčasťou rastie, takže, takže ty vieš, o čom hovorím. Ja keď vidím tie rodiny, tie príbehy niektoré, žalostné to je. Čo teba, alebo pamätáš si na nejaký najťažší príbeh, ktorý si fakt, že ťažko zvládal, keď sa o ňom dozvedel, a vieš, na jednej strane ideš tam s tým, že vieš pomôcť, vieš im pomôcť, ale nie je to tá pomoc, ktorá vyrieši tú situáciu. Čo ťa tak najviac dostalo? Aký príbeh, aká rodina to bola? Nebola to rodina, ale bol to chlapec, Lukáš, z detského domova, ktorý mal rodinu, mal brata niekde v Anglicku. A ten Lukáš už nie je medzi nami. No. A on. Žil v takom zariadení, kde mu umožnili bývanie v Košiciach a mal rakovinu. Ten Lukáš naozaj... A v, v, vo svej, on bol mladý chlapec, on, on zomrel po, myslím, mal 24 rokov, mm -hmm. po ťažkom boji s tou svojou chorobou. Mal také obyčajné sny, ten Lukáš. On tu žil, on bol futbalista a tu žil byť na futbalovom zápase. Tak sme mu umožnili ten futbalový zápas, dokonca mal možnosť vykopnúť e, úvodný, úvodnú loptu v hre, e, v rámci toho dostal hraciu konzolu s, mm -hmm, tým, s tou svojou e, e, vytúženou futbalovou hrou. A, tak, a my sme boli v spojení v podstate veľmi dlho, Lukáš však odmietal liežbu a on mm -hmm. vedel, že mu tá liežba asi nepomôže, možno, že to tušil a, a odmietal to a to bol taký... Taký ťažký príbeh, ale máme aj zase úsmevnejšie príbehy. Ty si sa do toho projektu uh, vžil úplne. Mm -hmm. Prečo to hovorím? Aby si... Ja nechcem teraz, aby som ťa tu na ja postavil na piedestál nejaký, lebo ani to nechceš, ja ťa poznám ako človeka, že ty na tomto určite nelipneš, ale ty sa do toho projektu dostal trošku už... Ďalej ako napríklad ja alebo kolegovia, ktorí pomôžu nájdu, nájdu tú rodinu, urobia ten príbeh, niekedy tá rodina si to nežela z dôvodov rôznych, ktoré sú pochopiteľné, a my to rešpektujeme. Ty nielenže ten projekt ťahš, ale ty sa do ňoho vkladaš aj tak, že ty aj pracuješ, ty aj robíš, ty aj staviaš, ty aj muruješ, ty aj natieráš, ty aj vozíš, aj vykladaš dodávky, nakladáš, nakupuješ, chodíš do obchodov, robíš obrovské nákupy. Niekedy sa až pýtam, že čo na to tvoja manželka? O, a ona... prečo až tak? Prečo až tak to sa to žiješ, keď je nás strašne veľa tých redaktorov aj ľudí, ktorí chcú. No pretože spravodajstvo sa... musí bežať a nie, ale moja manželka na to nehovorí nič, pretože moja manželka je takisto toho súčasťou. Takisto toho súčasťou je môj otec na dôchodku, ktorý príde a stavia nábytok. Ja nemúrujem, pretože naozaj neviem, to si už prehnal rastel. Videl tým... som ťa dnes tie meky cementu, ano, aj ano, ano, miešal ano. si, tuším, aj má nejakú maltu, takže hej, to určite hej, to patrí hej, k tej to práci. Hej, to hej, tak, takú neodbornú prácu, áno hej, ale naozaj chodíme s dodávkou zaprašený, zablatený a potom sa deje to, že aby, aby sme stihli aj reportáž urobiť, e, pracujú kameramani naši, Miško až musím ho spomenúť, to je Poznajú, skvelý ja, človek, košená. ktorý, ktorý, ktorý e, položil kameru, ja som musel zavolať ďalšieho kameramana, aby sme aby mal vôbec kto točiť, Miško si obliekol monterky a pracoval v Lani na jednom príbehu, ja neviem, možno asi týždeň a denno mm. dennodenne, čo bolo treba e, opravovala dokonca aj on sám prispal, to, to som nemal hovoriť možno. Takže naozaj a všetci, a všetci na tom pracujeme, stiahujeme nábytok, máme k dispozícii našu televíznu dodávku a domov chodím jednoducho na dodávke, do práce na dodávke. Potom, a potom keď v rámci toho, keď to točíme, tak si rýchlo vyzlečiem tie špinavé veci, nahodím peknú ano. bundu, zapnem sa a môžem urobiť stand-up pre, pred kamerou. Čiže kamery povedať, uvedieš ten príspevok? Samozrejme, asi, samozrejme tak to je, hej, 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 tak to, tak to robíme. A, a, v podstate častokrát mám na sebe špinavé tepláky a na vrchu peknú bundu a to samozrejme diváci nevidia, dám dole bundu a ideme makať ďalej. Takže toto je, a to, to, to je mi na tom sympatické, my to chceme robiť sami. A robíme to aj preto, aby sme ukázali, že aj my vieme niečo robiť. Mm -hmm že aj my chceme prispieť minimálne tou prácou a, tým, čo tým, ako môžeme jednoducho. Aby sme neboli len takí prizerači z televízie, ktorí prídu, nakrúťa si nádhernú reportáž, dojímavú, ale naozaj my chceme a chcú, a, a chcú všetci redaktori, chcú všetci naši kolegovia. pripájajú sa dokonca aj ak treba, tak moja manželka s mojimi synmi idú nakúpiť oblečenie tým deťom, idú nakúpiť hračky, ak sú menší Áno, a to som sa teď chcel ale... spýtať. Ty máš aj dvoch malých synov? malých, 16 a 13 ročných. Dobre, pardon, dohoľ <laughs> som vás <laughs> nevidel. <laughs> Pár rokov som chladcov nevidel. Ale stále sú to deti. No. Ako oni vnímajú, keď vie, vedia, že otec bude viesť teraz plné dodávky dárčekov, mm -hmm. dobrých vecí, pekných vecí, dôležitých vecí, a nie len nie sú to len darčeky, sú to napríklad aj vykurovacie ciepecy, radiátory, umyvadlá, dvere, to... veľa, tak, veľa. Takže čo deti na to hovoria doma? o Ot, co, ty si nosič darčekov? Nie, oni to oni to vnímajú ako moju prácu, a dokonca sa pripájajú, keď treba. Oni idú ma z manželke pomôcť alebo z manželkou nakúpiť. A ja som ich viedol k tomu od malička, keď sme Lebo ten projekt má už 10 rokov. Áno, to asi si na začiatku A keď, keď, sme začínali, tak to boli malí chlapci, ktorých som v podstate viedol k tomu, že chlapci ideme pomáhať kudobným deďom a teraz e, vyberte nejaké pekné hračky, ktoré máte vy a, a, darujte ich tým, ktorí to potrebujú. A oni sa naozaj odtedy zapájali a vnímajú to takú, takú. V podstate súčasť našej rodiny, ale nie je to, opakujem, nie je to náš rodinný príbeh toto. To je príbeh v podstate celej televízie, spravodajstva televízie Joj a našich redaktorov a spolupracovníkov. A nielen ich, ale pripájajú sa ku nám aj, aj, aj veľmi veľa dobrovoľníkov sa k nám pripája. To sú naši priatelia z Čane, ktorí v podstate zoberú rovnako celé rodiny zoberú, naložia svoje stavebné auto, to sú, mh, jedni z nami majú stavebnú firmu a prídu bez nároku na honorár, bez nároku na čokoľvek, doslova ešte dokonca do vlastné jedlo zo sebou, aby, aby, sme na nich náhodou niečo nemuseli utratiť a makajú chlapi 3, 4, 5 dní, prerábame byty, e, robíme kúpeľne. V podstate podarilo sa nám v jednom roku dokonca urobiť kúpeľňu, v jednej veľkej nevyužívanej izbe, to sme z veľkej nevyužívanej nevyužívanú izbu sme, sme prerobili na kúpelku, ale modernú kúpelňu mm -hmm. s kuchyňou. A to Aj. bolo, bolo veľko lepé dielo. A e, v Lani sa nám dokonca ozval jeden pán, ktorý povedal, viete, pán Kačmari, ja, by som, ja som chcel pôvodne predať jedno auto, ale, ale ja ho radšej darujem vám do projektu a, a, a nech, nech radšej Padne na užitok niekomu, kto to potrebuje. A naozaj sme našli taký príbeh a naozaj sme to autíčko aj odovzali, prepísali, zaplatili poist V Vtedy sa pridala jedna spoločnosť a oni, oni chceli osobne mm -hmm. zaplatiť tú poistku za to a všetko, čo s tým súvisí. Takže to, ono to, to, sú, to sú veľké príbehy. Sú... Tých príbehov je veľmi veľa. To je, to je, v tej chvíli je to ťažké si spomenúť na to, že čo, čo, je, čo je také naj, naj, naj. Ale, ale aby som... S, Neviem, či som spomínal tú rodinu z Vlani, z Rožňavy, kde sme pomáhali, kde sme im prerábali detskú izbu. Tí deti žili v podstate na kope v niečom, ja neviem... to, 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 sa ano, nedalo... to je tá rodina, ktorá ukazovala tých chlapčí, tu spím ja, toto potom natejtoval a tu na zemi sa hráme hneď vedľa. A, tak no, to, no, no. To, bolo? to to bolo. To sa, to sa nedalo nazvať detskou izbou, ale to sa, to bola v podstate taký, neviem, nejaký chaos, malý chaos. Mm. Neorganizovaný. My sme im prerobili z jednej, z, z, v podstate z jedného skladu, kde bol sklad veci, krásnu detskú izbu a každý mesiac nám tie deti z Rožňavy posielajú fotku. Ujo, Dodo, pozrite sa, aký máme poriadok. A tá izba vyzerá tak, ako, ako keď sme im, im ju odovzali. Je povysávaná, poupratovaná a tak si to vážia. A to v podstate bol pre nich po, po, podľa mňa jeden veľký deň a veľmi významný okamih, ktorý si budú pamätať do konca svojho života a možno sme ich odrazili k niečomu lepšiemu, ale naozaj každý mesiac mám keby som ti teraz ukázal telefón a fotografie tak určite mám od nich, že úho, toto pozrite sa, mm. že, že, že čo máme. A, všet, a a pamätajú si všetkých ľudí, menovite, ktorí tam pracovali. Spomenul si, že to začalo tým podnikateľom z Košic, anonimný mm. darca, mm. tak toho nazývame. Mm. A pridávajú sa ľudia, ktorí chcú pomáhať. Mm. To pomáhanie je nákazlivé. Ja to vždy hovorím aj ľuďom, uh -huh. ktorí chcú niečo a tak ja hovorím, ak chcete pomôcť niekomu, nejak, uh -huh. hoci akým spôsobom, dajte si na to pozor, lebo ak začnete raz, tak môžete sa stať, môže sa stať veľmi ľahko, že začnete znova. Pomáhanie je nákazlivé. Uh -huh. uh, tam, kde pomáhaš, tam, kde sú peniaze, sú aj problémy. Aké sú najťažšie problémy v tomto projekte? Sú nejaké vlastne? Mm. Problémy. Problémy sú, problémy sú väčšinou v tom, že tí ľudia, je mnoho rodín, ktorý by, ktorým by sme radi pomohli, aj chceme pomôcť, aj pomáhame. Ale veľmi veľa ľudí sa za svoju chudobu hambí. A ja hovorím, že to nie je hamba tá chudoba, to je obraz našej spoločnosti, pretože my naozaj sa snažíme pomáhať tým rodinám, ktoré, sa, ktoré zostali v núdzi, nie svojim zavinením, nie svojou chybou. A, a väčšinou sa títo ľudia hambia. A ja im sa vysvetlím, to nie je hamba, to je hamba niekoho iného, za toto by sa mal hambiť niekto iný. A my vám chceme pomôcť v tom smere, aby sa pripojili aj ďalší darcovia, aby ste ten život následne mali trošku o niečo lepšie. A vo veľmi veľa prípadoch sa to podarilo naozaj, že, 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 že tým ľuďom sa život zmenil. Ja netvrdím, že všetkým, a naozaj sa zmenil. Mali sme chlapčeka, ktorý a dievčatko v Košiciach žili v e, chatovej oblasti. E, chlapček jednotkár v škole, učil sa pri čelovej lampe, každý večer mm. bez elektriny, bez teplej vody, be, vôbec bez vody. My sme to tam všetko zaviedli, uh, urobili sme im krásnu izbu a my tuším, že už dnes majú dokonca internet uh, mm. na svojom dome a, a ten dom prešiel prerábkou. My sme vtedy prerábali detskú izbu, robili, vytvárali sme, zapájali sme elektrinu. Uh, tam je kopec tých činností, je, je, je množstvo, pretože my sme okrem toho, že, že no, vozíme, nosíme, ale musíme aj vybovať povedzme prípojenie, vyplatenie dlhov na elektrárniach, vodárne, tam sa, my, my sme dokonca vodu, vodu nechali kopať, uh, košických vodárov, uh, kopali, myslím, tuším, 30 metrov vodovodnej rúry, odpadové a tak ďalej. Tak ďalej ale aj samozrejme. Čiže nie, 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 oni, oni chceli jednoducho, Aha, oni super. sa chceli pripojiť do toho, povedali... Vieš, ono, to funguje tak, že, že my poprosíme, je Aj. to dobrá vec a, a všetci povedia, jasné, ideme do toho, ako nie je problém, pomôžeme, ako vieme, hej. Ja nehovorím, že všetko je A to tým, zadarmo. že si to... To, to slovo, ten to názov, ten darované Vianoce, tie Vianoce, ten okamih, alebo je to preto, lebo ľudia sú takí, že sú nastavení pomáhať? Ľudia sú nastavení pomáhať, ale darované, projekt Darované Vianoce to, to vznikol v, priamo v televízii a ja nemám ho na svedomí ja, ale mohol na svedomí náš vedúci vydania Juko Janda a to presne musím spomenúť, pretože to, za to si zaslúži. Ale on nie je taký patetický, <laughs> nie, nie, nie. <laughs> také vymýšľa takéto názvy. To, to, Možno je to, to jeho to, nejaká to, to, to bolo, cesta to, ďalšia. Nie. To, <laughs> Nie, to bola asi v, v tej sekunde tvorcovské jeho, pretože sme urobili prvú reportáž a sme nevedeli, ako to nazvať. Reportáž bola v Bratislave. A aké názvy padali? Titulko... Ja si už nespomínam, ale, ale viem, že sa večer v spravodajstve ocitol titulok darované Vianoce, tak odtedy sme to daro, nazvali darovanými Vianocami, vznikli potom k tomu úputávky. Musím povedať, že on má naozaj tento talent, že keď mm, máš mm, problém mm, nazvať mm, mm, svoj príspevok nejakým ne? jednoduchým, krátkym názvom, tak ta, on, čo to? on to dokáže veľmi. To, to, to. A 10 rokov je to súčasťou darované Vianoce. Má to v sebe. Sú, Takže pozdravujem Ivana Jandu. To sú značka. A ďakujem pekne za ten krásny názov. V každom prípade závisť. Nedá sa, mi, nedá sa mi obísť aj toto, uh -huh, i keď uh -huh. bavíme sa o tom okamihu, o tom, čo napríklad tie deti to môže poznačiť na celý život pozitívne, alebo vedia, že tie zázraky sa dejú. Uh -huh. Hej? A v tých detských hlavičkách a v tom sne a v tom predstave o dobrom živote je dôležité, aby, aby aj deti v tomto ostávali, že sú to zázraky, sú to Vianoce. Ale prichádza aj závisť. Mne sa to konkrétne stáva, že mi ľudia povedia, viete, vy nám pomôžete, ale potom, potom prídu hmm. susedia a, a, a ty to nepotrebuješ a prečo práve tebe a ako si to dokázala vybaviť alebo čo ste, čo ste museli pre to urobiť. Áno, to je, to je súčasť takmer každého príbehu a špeciálne sa to deje na dedinách a väčšinou sa tie tí, tí rodiny boja toho, čo povedia susedia. To je, to je, to je, to je, to je absolútna súčasť tých príbehov, ale potom sú mamičky alebo rodičia, ktorí si povedia nie. Na, pre nás sú na prvom mieste naše deti, my tu pomoc naozaj potrebujeme, pretože my by sme nemali povedzme vianočný stromček, nemali by sme im dať čo pod vianočný strom, nemali by sme za čo vlastne navariť na Vianoce, tak tá naša hrdosť musí ísť bokom, a na prvom mieste sú naše deti, tak sú aj takí rodičia. Potom je mnoho rodičov, ktorí si to... Oni, oni chcú samozrejme svojim deťom dopriať všetko, čo, čo by bolo možné. E, vedia, že v, te, v tej situácii sa neocitli svojou vinou, ale na opačnej strane sa zároveň boja tej závisti a toho, že susedia ich budú ohovárať. A to sa aj deje často, žiaľ, a nie často, ale v niektorých prípadoch, že, že potom máme telefonáty od tých rodín, že že jednoducho susedia alebo tento sa im vysmieva a tak ďalej, čím vieme s tým pomôcť. A... Akú pomoc odmietate v tomto projekte? Aká pomoc nemôže byť, aké Vianoce nemôžu byť splnené cez tento projekt? Je také niečo? Nie. Nie. Čo konkrétne? My nedávame peniaze. My dávame konkrétne veci, Uh, nikomu žiaľ, ľudia od nás, rodiny žiadajú peniaze, finančnú hotovosť, ale my finančnú hotovosť nedávame. Je to, uh, tie peniažky sú od tých dárcov a a keď oni si dali tú námahu, pretože sú to peniaze, ich odpracované peniaze, tak všetko, v podstate celé účtovníctvo, okrem toho, že nakupuje moja manželka, vedie moja manželka, pretože ja a Bločky nie sme veľkí priatelia, takže ja prídem domov, večer po darovaných Vianociach, manželka obratí nohavice naopak a prezerá všetky bundy, vyberá Bločky, pekne ich lepí, aby to sedelo. A práve preto nedávame peniaze, pretože mnoho tých rodín, a nehovorím, nechcem ich dehonestovať, pretože oni si niekedy tu áno. tie peniažky, ktoré my si vieme zadeli, a, a s nimi pracujeme, oni ich nemajú a keď zrazu zbadajú ten veľký obnos peniazy, tak sa často stáva, že tie peniaze putujú na veci, ktoré možno by im aj nebolo treba. Ja nehovorím, že na absolútne zbytočnosti, ale, ale na veci, ktoré im úplne nebolo treba a na prvom mieste bolo treba zaplatiť povedzme nájom, na druhom elektrinu, ale oni si nakúpia niečo, čo im nie je až tak treba. Takže práve preto nedávame peniaze a dávame, ko, nakupujeme konkrétnu pomoc tým deťom. Hráčky, my prerobíme naozaj tú izbu, kúpime nábytok do celej izby, prerobíme, namalujeme, zapojíme elektrinu, aby mali Kúpime počítač. Pripájajú sa aj firmy počítačové. Jedna koš, konkrétne Košická. Áno. Pripo, pripájajú tie rodiny na internet, dávajú im televízor. Pridávajú, je sa, k nám, pridávajú aj sa k nám. Škola, áno, škola bez áno, internetu dnes a, už sa nedá. A špeciálne v tej covidovej dobe sme, sme, sme takéto veci riešili. Uh, a naozaj snažili sme sa im dať aj satelit, aby keďže tie deti sedeli doma a tak ďalej. Nie tak je to luxus, je to všetko, všetko je, to, je to súčasť našho života. Joško budeme končiť. Včera som videl nechcem povedať, že včera, dobre. Pred, len pred nedávnom, alebo pred chvíľočkou si bral dodávku. Áno. Začína projekt znova. Budú tohtoročné, taktiež darované Vianoce, také štedré ako každý rok? Budú rovnako štedré a dúfam, že, že pomôžeme veľa rodinám a že e, darujeme Vianoce také, ako si deti zaslúžia. A ja pripomínam našim divákom našu mailovú adresu darovanévianoce.sk, kde môžu už teraz posielať príbehy rodín, ktoré si takúto a s deťmi, ktoré si takúto pomoc zaslúžia. My to veľmi privítame a, a budeme ich kontaktovať. A bude najlepšie, ak popíšu celý problém, aký v tej rodinke je a čo by potrebovali a prečo sa v takej situácii odišli. To je pre nás... Mm, Uľahčí nám to jednoducho. To budeme tam, budeme no? tam. Ďakujem pekne ešte raz, ja Jozef Kačmari. Ďakujem ti, že si ma zoznámil s tvojim bratom, ktorý tú dodávku očoferoval do tých Košíc a ide <laughs> on, pracovať. On sa tiež bude na tom chodiť. To ano, je dôležité tiež ano, spomenúť, ano, ano. že zatiaľ si do toho celú rodinu, celú redakciu, celé všetky redakčné týmy, ktoré máme v rámci regionov, celá Slovenská televízia joj, Darované Vianoce má ako svoj vlastný projekt. Je to úžasný projekt. Joško ako tvorca, ďakujem ti veľmi pekne. Ja ďakujem za pozvanie, ďakujem všetkým tým, ktorí sa na Darovaných Vianociach podielajú, kolegom, našim dobrovoľníkom a samozrejme košickému anonymnému darcovi. A ďalším ľuďom, ktorí sa k tomu pripájajú. Takže toľko. Ďalší podcast, ktorý pripájame, bude určite opäť o veľmi dôležitej, zaujímavej téme. Takže na teraz od nás všetko a príjemné počúvanie ešte raz.